pamätajúca slovenská krajina Udavské a Kamenica. Bojovými streľbami pilotov, operátorov vrtuľníkov Mi-24 na pozemné ciele, ktoré prebehli na leteckej strelnici Staré Valaškovce, bola úspešne završená jedna z etáp náročného leteckého výcviku príslušníkov leteckej základne generálplukovníka Jána Ambruša z Prešova. Úlohu sme začali plniť podľa plánu. Dôraz bol položený na obnovu inštruktorov v streľbe z vrtuľníkov, riadenými raketami a gulometom a hlavne na vykonanie strelieb mladých pilotov operátorov, ktorí dosiahli spôsobilosť, aby mohli začať plniť úlohy bojového použitia jednotlivo za dne. Každý pilot, ktorý chce alebo ktorý môže potom postúpiť na ďalší výcvik, čo sa týka už výcviku strelbe, musí prejsť najprv dôslednou prípravou, čo zahŕňa najprv pozemná príprava, účelová príprava na dané cvičenie. Musí prejsť s niekoľkými cvičeniami, ktoré musí splniť, absolvovať, aby pokročil do ďalšieho štádia výcviku. A potom postupne sa dopracuje až k tomu, že môže ísť na ostré streľby. K tomu nám napomáha aj táto učebňa, kde môžeme, alebo kde si opakujeme jednotlivé veci z omedzení vrtuľníka, technických dát vrtuľníka, ktorý využívame. Ďalej z meteorológie, navigácie, aeronautiky. A zobznámeme sa tu so vzdušnou situáciou a aktuálnymi zmenami, ktoré sa udejú v vzdušnom priestore Slovenskej republiky. Celá táto príprava je zameraná na to, aby streľby prebehli bezpečne a za dodržania všetkých zásad bezpečnosti, ktoré sú stanovené pre dané cvičenie. Bojový vrtuľník Mi-24V je určený hlavne pre ničenie pancierovaných cieľov typu tank, obrnené vozidlo a pre podporu pozemných vojsk. Dnes sme tu pripravili komplet varianty výzbroje, ktoré sa dajú podvesiť v rôznych kombináciách na tento vrtuľník. Jedná sa o gulometnú výzbroj, kanónovú výzbroj, neriadenú raketovú výzbroj, riadenú raketovú výzbroj a bombardujúcu výzbroj. Naša skupina zabezpečuje prípravu vrtuľníkov Mi-24 VAD, čo sa týka leteckej výzbroje. Na tieto streľby zabezpečovali podvesenie raketových blokov a prípravu guľometov 9A624. So svojou skupinou sme pripravili muníciu a zabezpečili nabitie týchto vrtuľníkov. Dneskašie zamestnanie ostré streľby z vrtuľníkov pre mladých pilotov operátorov sú v podstate završením ich teoretickej prípravy. Samozrejme k tomu predchádzala ešte plnenie úloh, získavanie základných návykov na technike pilotovania z predného sedadla. Potom prikročili získavaniu spôsobilostí lietanie po tratiach. Potom vykonali fotostrelby na pozemné ciele a po teoretickom preskúšaní sme prikročili k ostrým bojovým streľbám. Po 2 rokoch prakticky nám začal aj výcvik na civilných vrtuľníkoch Schweizer 269C. Po tomto úspešnom absolvovaní výcviku som prešiel na letku Mi-24, kde sme začali výcvik na bojových vrtuľníkoch Mi-24. Momentálne máme za sebou prvú zapravku, odstrieľali nám 3 vrtuľníky. Podľa záznamov, čo sme vykonávali, vychádza to, že všetky strieľali dnes na výbornú. Operátori získali spôsobilosť vykonávať plnenie úloh bojového použitia jednotlivo za dňa a môžu takto pokračovať po svojom ďalšom leteckom výcviku. Podmienkou na získanie triednosti pre pilota je aj splnenie úloh bojového použitia. Takže sú len na začiatku a čaká ich ešte ďalší intenzívny letecký výcvik.